Mám pocit, že niekde vo vnútri v nás drieme také presvedčenie, že veci by mali ísť ľahko. Že nejak v nás je to, že veci by mali ísť ľahko. To je jedno, do čoho sa pustíme. To je jedno, že či začneme podnikanie, alebo začneme študovať, alebo sa nám narodia deti. Máme pocit, že veci by mali ísť aspoň trošku ľahko. A možno, že niekedy vypustíme z úst také slova, keď sa pozrieme na niekoho iného a povieme, že ten človek má talent. Čo myslíme pod tým, keď povieme, že ten človek má talent, alebo že ten človek je talentovaný? Zväčša tým myslíme to, že ten človek sa nemusí až tak snažiť. Povieme, že mu to ide ľahko. Mu to ide, ani sa nemusí snažiť a za ten istý čas, čo ja som do toho investoval, on je o mnoho ďalej. A niekedy tým, keď povieme, že ten človek má talent, tak si vlastne povieme, že alebo si ospravedlňujeme a povieme si, že my sa nemusíme snažiť. My to môžeme rovno nechať tak. Takže ja keby som sa pustil na husle hrať, tak sa naučím doslova, že nič za ten rok. Možno, že 3 tóny. Ale môj brácho, tak ten si po súťažiach beha s huslami. A inšpiroval za svoj život mnohých iných ľudí, aby začali cvičiť na husle a mnohí iní ľudia skončili na husle zároveň, kým Timo Veselov v tých husliach pokračuje ďalej. Lebo si povieme, že on má talent. A je to tak. Ale sú aj iné veci, ktoré povieme počas nášho života. Napríklad, že on má šťastie v láske, alebo že on má šťastné manželstvo. A chceme tým povedať to zväčša, že vyzerá to zdanlivo, že sa ani snažiť nemusí a funguje to všetko. Alebo povieme, že niekto má podarené deti. Tým myslíme, že tie naše sú nepodarené, my sa musíme trápiť a stojí nás to strašne veľa síl, ale ten niekto iný proste to má raz, dva a ako keby sa ani nemusel snažiť, a tie deti vyrastajú až same. A niekedy to možno, že formulujeme až takto, že malo by to ísť ľahko, ale ja sa trápim a teda kašlem na to. Že malo by to ísť ľahko, ja sa trápim, ale kašlem na to. A to je jedno, či sa to týka vzťahov, či sa to týka roboty, či sa to týka školy, či sa to týka dokonca nejakého mojeho hobby, že sa začnem snowboardovať a po 3 dňoch, čo pádom na zadok, si poviem, že malo by to ísť ľahko, ja sa trápim, ale kašlem na to. A žiaľ, tento typ takého pocitu, ktorý máme, niekedy preniká aj do života viery, do našeho kresťanstva. Máme pocit, že život viery by mali zľahko, že tie veci by nemali byť náročné. Že raz, predsa, keď sa začnem zaujímať o takú vznešenú vec, ako je viera, taká vznešená vec, ako je služba Bohu, život s Bohom, tak predsa by som nemal neustále naražať na prekážky. Malo by to ísť zľahko. A tiež sme niekedy v pokušení si povedať, že malo by to ísť ľahko, ja sa trápim, kašlem na to, vyskúšam niečo iné. Vyskúšam novú vec. Skúsim niečo úplne iné. A tak sa dá povedať, že dnes nie je ťažké získať záujem o Ježiša. Je to celkom ľahké. Stačí ísť. Máme taký pocit, že žijeme v dobe ateizmu a že ľudia odchádzajú od viery a že strašne veľa ateistov. Ale to nie je celkom tak pravda. Niekoľkokrát sa robil výskum tej nábožnosti. Jednak na Slovensku, ale aj v celom západnom svete. To je jedno, že či Nemecko, Francúzsko a Amerika. A tie prieskumy jednoznačne ukazujú, že my ľudia máme záujem o duchovno. Problém je, že ťažko sa nám uchopuje jedna cesta, ktorou by sme išli. A rovnako je to aj s Ježišom. Je ľahké získať záujem o Ježiša, je ľahké ho aj prezentovať. Oveľa ťažšie je zachovať ten záujem. A žiaľ, žijeme v dobe, ktorá nám nepraje v niekoľkých veciach. A prvá vec je, že nikto vám nebude tlieskať. Že keď sa stanete kresťanom, nikto vám nebude tlieskať. Jediný obrázok, čo tam týmu môžeš dať, je toto. To sme zatlieskali tým, ktorých sme krstili. Keď cirkev krstí ľudí, ktorí sa rozhodli ísť za Ježišom, lebo v našej cirkvi krstíme dospelých zväčša, ktorí sa dobrovoľne rozhodnú stať sa kresťanmi, tak im zatlieskáme, si ich vyobímame, tešíme sa s nimi a v lete sme mali taký krst, kde sme krstili niekoľkých ľudí a to bola veľká oslava. Ale, možno ďalší slide, inak ľudia ti tlieskať nebudú. Nebudeš možno, že vyslovene mať nepriateľov, možno, že doma, keď prídeš a povieš, že táto mama, proste stal som sa kresťan a myslím to vážne, nechcem chodiť iba v nedeľa, teda na Vianoce do kostola, ale chcem to žiť, tak je dosť možno, že sa stretneš s reakciou, že
a ty si sa zbláznil. A pokiaľ bývaš pod touto strechou, tak radšej choď chlastať, ako chodiť niekde proste. Aj takým som sa stretol, nepreháňam. Že radšej choď proste do mesta v piatok chlastať, než aby bol z teba vážny. Slováci to nazývajú fanatický veriaci. A čiže, dobre, to je asi najextrémnejšie, s čím sa stretnete, ale nikto do teba nehodí kameňom za to, že si veriaci. Ale nebudú ti tlieskať. Nebudeš môcť o tom úplne slobodne hovoriť len tak, hoci kde. A keď aj áno, s kolegami na obede, tak si ťa vypočujú a potom fandím ti. Dobre, to tak, také slušné a už sa k tomu nevrátite. Už sa budete rozprávať o všetkom, len nie o viere. Keď im povieš, že chudneš, tak sa budete baviť o tom 2-3 ďalšie roky. Keď povieš, že proste sa ti narodili deti, tak o výchove deti sa porozprávate, ale o viere. A najviac to spoznáte podľa toho, že vy, keď budete mať duchovný problém, tak vám nepomôžu. Si pomyslia, že no, konečne si dospel k rozumu a postupne počkajú, až to vychladne. Budú ti fandiť, aby to vychladlo. Keď povieš, že končíš s fitkom, to ti povedia, neblázni, myslí na svoje zdravie. Myslí na svoju chrbticu, myslí na svoje neviem čo. Keď povieš, že ja na tie deti kašlem, proste nech si idú, kde chceš, tak ti povedia, neblázni, proste sú to tvoje deti, musíš sa o ne starať, poď to zvládneme. Ale keď povieš, kašlem na Boha, dobre, no. Tak, a to je jedna z vecí, že toto ide proti nám, že nie sme obklopení ľuďmi, ktorí by nám v tom fandili, ktorí by nás v tom podporili. By definition. A druhá vec je to, že žijeme v kultúre, kde kresťanstvo nie je zrovna to mainstreamové, alebo to, čo vidíme, nie je zrovna vzorové. Mám niekoľko takých slov, ktoré som vybral. Že máme kresťanstvo, ktoré je instantné. To znamená, že zväčša, keď vidíme kresťanov, tak chcú, aby všetky veci fungovali hneď. Chcú sa pomodliť, aby sa veci stali. A keď sa nestanú, tak je zle. Alebo zhánajú rôzne čarovné amulety a také rôzne skrátky, len aby to všetko hneď fungovalo. Aby sme nemuseli čakať a nejaká dlhodobá cesta tam nepatrí. Kultúrne kresťanstvo, to je tiež niečo, s tým sa stretávame, že chodíme do kostola na Vianoce, na Veľkú noc, keď sa to hodí, tie hodnoty nežijeme, iba sa za ne pobijeme, ak to prehlasuje nejaká politická strana, ale inak nám to je všetko jedno. Aj s týmto sa stretávame, s kultúrnym kresťanstvom a potom na Slovensku aj s hibernujúcim, to sú také slova, hádam vám to niečo povie. To sú kresťania, alebo no, kresťania, ktorí vždy zhibernujú a potom sa udeje nejaká mimoriadna vec, napríklad nejaký festival, tak ožijú. A potom zase zhibernujú. A potom sa udeje nejaká prednáška, tak ožijú, zhibernujú. A nemajú nejakú komunitu, do ktorej by patrili, iba vždy. Ožijú ako medvede, keď ožijú na leto a potom hibernujú na zimu, tak hibernujú, hore dole. A potom je konzumné kresťanstvo, kde cieľom takých kresťanov nie je niekde patriť a niekde slúžiť a nejak sa formovať, ale je prísť a konzumovať. Takže hľadajú najnovšie pikošky, najnovšie kapely, najnovších rečníkov. Dneska nám to YouTube uľahčuje, takže ani nemusia vyjsť z domu, nemusia sa nikomu zaviazať, iba sme na YouTube alebo čítame knihy. A ako náhle by to niečo stálo, tak odtiaľ odchádzame a formovať sa nenecháme. A možno, že by ste vedeli doplniť ďalšie tie formy. Tak či onak, ak hovoríme o tom, že nám je prirodzené, keď prídeme do ťažkosti povedať si, že to zmeníme, tak 10-násobne viac to platí v našom duchovnom živote. Že je ľahké získať záujem o Ježiša, je ľahké nadchnúť sa vierou, je ťažké zachovať ten záujem. A kdekoľvek otvoríme v Biblii Ježišové učenie, tak vidíme, že on sa tým zaoberal. Že doslova ísť za ním je ako zomierať sám v sebe. Že to niečo stojí. Nie je to úplne ľahké. A kým v tej našej profesionálnej sfére a v sfére výchovy detí a našich hobby sa o tom píšu knihy, tak kresťania niekedy o tom mlčíme a potrebujeme sa toho dotýkať. Hej. V tej profesionálnej sfére napríklad som teraz čítal zaujímavú knihu, volá sa Húževnatosť, je to od Angely Duckworth. Mala jednu z najpopulárnejších TED prednášok. Takže keď si dáte do YouTube, že TED Talks a Angela Duckworth, tak nájdete super prednášku o húževnatosti. Napísala knihu. To je tá z tých kníh, kde potom iní čerpajú z tej knihy a odvolávajú sa na ňu. A tam hovorí o tom, že
kdekoľvek v histórii, ak niečo, niekto dosiahol nejaký úspech alebo dobehol úspešne, či už profesionálne alebo ako rodič, tak to bolo preto, lebo nemenil stále tú trajektóriu, ale sa rozhodol, idem jedným smerom a išiel tam konzistentne. Že nebol roztekaný na všetky strany. A že ľudia, ktorí sa rozhodli ísť konzistentne jedným smerom, tak to niekde dotiahli. A ona tam cituje kadejakých ďalších hrobí výskumy. A my si potrebujeme toto nejakým spôsobom uchopiť aj ako kresťania. V takej knižke sa o tom nedočítame, že čo s našim kresťanstvom, ale keď otvoríme Bibliu, tak v Biblii nájdeme veľa tém, ktoré hovoria o tom, že ako my máme sa postaviť k tomu, k tej skutočnosti, že je ľahké natchnúť sa vierou, je ľahké natchnúť sa Ježišom, je ľahké natchnúť sa kresťanstvom, ale ťažké ten záujem zachovať. No a tak idem teda do Biblie. Keď otvoríme Bibliu, tak nachádzame mnoho slov, ktoré charakterizujú život kresťana. Mnoho prirovnaní. Jeden z nich je to, že sme putnici. Keď otvoríme Bibliu, tak nevidíme že niečo také, že kresťanstvo by bola taká, že duchovná nálada, ktorú mám, nejakú etapu života, alebo nejaký názor, alebo nejaká inklinácia, ale Biblia používa tak mnoho obrazov, ktoré hovoria o tom, že my sme pútnici. Že každý z nás sme na ceste. Každý z nás niekam ide. Každý ideme niekam. A je pravda tá, že každý by sme chceli dojsť niekam veľmi do veľmi peknej destinácie. Hej. Takže keď Maťo sa na úvod pýtal, že či cesta alebo cieľ, tak cesta je prostriedok k cieľu, ale chceme prísť do pekného cieľa zväčša. Možno, že diskutabilné, že či pri tej turistike je cieľom ten kopec alebo ten pocit z tej túry, ale všetci chceme, aby to, čo robíme, nás dovedlo do nejakého pekného cieľa. Ale skutočnosť je taká, že smerovanie a nie túžby určujú náš cieľ, našu cieľovú stanicu. Neviem, či sa vám niekedy stane, mne sa to stáva, keď sa zamyslím, že vybehnem z domu autom, viem, že chcem ísť do roboty, do kancelárie, ale jak idem a čakám v tej, no ja idem z Vlčinec cez Hypertesco križovatku, to znamená, že niekedy tam čakám na tých semaforoch a prepnem v myšlienkach niekde inde a potom sa stane, že dojdem do úplne iného cieľa, úplne inak poodbáčam, niekde úplne inde skončím a potom si hovorím, že kámo, veď ja som úplne inde chcel ísť a teraz proste som v závodí mesto centra, som odbočil niekde úplne inde a to je presne ono, že bez ohľadu na to, aká bola moja túžba, keď som vyšiel z domu, že sadnem si do banky a idem tam pracovať, tak pokiaľ tá moja cesta 3-4 odbočky vľavo skončí v závodí, tak bez ohľadu na moju túžbu som skončil v závodí. A keď otvoríme Bibliu a pozeráme život učeníkov, tak tých, ktorí boli okolo Ježiša, tak vidíme, že oni naozaj chceli ísť dobrou cestou a chceli skončiť v dobrom cieli. A tak keď čítame Evangelium podľa Jána, tak vidíme takú situáciu, kde sa učeníci pýtajú Ježiša, že kam ideš, chceme ísť s tebou, ako sa tam dostaneme. A Tomáš hovorí Ježišovi, že pane, nevieme, kam ideš, ako môžeme poznať cestu, ako sa tam dostaneme. Čo je tá cesta? Čo sú tie kroky? Ako prídeme tam, kde ideš ty? Lebo vidíme, že keď sme pri tebe, je to všetko úžasné. To, čo robíš ty, veci, o ktorých hovoríš, kráľovstvo, o ktorom hovoríš, kráľovstvo, ktoré zjavuje, že skvelé. My tam chceme byť, tak ako sa tam dostaneme? A teraz Ježiš odpovedá, ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Čiže zaujímavá odpoveď. Ježiš hovorí, že nie, že ja poznám cestu, nie, že ja vás naučím, ja vám dám knihu o ceste, ja vám dám učenie o ceste. On hovorí, že ja osobne som cesta. Alebo inak sa to dá povedať, že Ježiš je náš smer, samotný Ježiš. To je šialená vec v kresťanstve, že našim jadrom nie je učenie, ale našim jadrom je osoba. Osoba Ježiša. A tak Ježiš vlastne hovorí, že ak chceš ísť k Otcovi, tak spoznávaj mňa. Čím viac mňa spoznáš, tým viacej si na ceste. Čím viacej mne a tomu, čo ja robím v tom živote, podriadiš ten život, tým viac budeš na tej ceste. A naozaj Ježiš je cestou a ak sme putníci na ceste, tak neexistujú neutrálne kroky. Každý niekam dojdeme a každý niekam ideme v každom kroku. Neexistujú neutrálne. Neexistuje, že iba na chvíľku prestanem s dietou. Akože, alebo neexistuje, že iba na chvíľku prestanem vychovávať deti. Alebo iba na chvíľku nebudem čestný a iba na chvíľku nepodám daňové priznanie, jak by som mal. Viete, alebo že iba na chvíľku nebudem poctivý šofér. Akože, keď to robíš, si to, čo robíš. A ťa to niekam dovedie. A preto je dôležitý ten obraz pútnikov, že sme pútnici a každý náš krok ide niekam. A Ježiš hovorí, že ak chceš dojsť, on to nazýva do neba,
tak ja som tvoj smer. Spoznávaj ma každým tvojim krokom, každým tvojim dúškom. Neprestávaj. A o to by sme vedeli. Otázka je, že dobre, ale my čelíme inému problému. Nie je to, že by sme nevedeli, čo je naša cesta, ale otázka je, ako na tej ceste vytrvať. Vytrvať a čo s ňou. A tak, keď nalistujeme list Hebrejom, čo je list židovskému národu, tak čítame tam krásne veci. A v 12. kapitole čítame, že preto aj my, obklopený takým veľkým zástupom svedkov, odhoďme všetku príťaž a hriech, čo nás opantáva a vytrvajme v behu, ktorý máme pred sebou. Ten oblak svedkov, alebo zástup svedkov, alebo oblak svedkov, mne sa veľmi páči tá ilustrácia, lebo si predstavujem, alebo by to aj tak malo byť, vlastne to ono ilustruje, že predstavte si, že bežíte maratón. Bežal niekedy niekto z vás maratón? Ja ruku nedvihnem. Dobre, nikto. Pol maratón niekto zabehol? 10 kilometrov? 3000. Ty už si ešte nižšie. 10. Dobre, tak Willy tu je najväčší bežec. Tak predstavme si, že Willy je maratonec. Zabehne ten maratón. Tak ako maratón je? Bežíte proste pol hodinu, hodinu, hodinu a pol, dve hodiny, niečo vyššie dvoch hodín a celý čas nejak tak idete. Ale potom v tom finále, kde dobehnete? Dobehnete do štadiónu. Teda aspoň ja to tak vidím v telke, že oni vždy dobehnú do štadiónu, kde už ich tí diváci vítajú a tú poslednú časť toho behu bežia a všetci sa na nich dívajú. A ja mám pocit, aspoň ja keby som bežal baratón, mám pocit, že v tej chvíli už keď tam ste, tak je úplne jedno, koľka ty ste. Ale dôležité je to, že už si užívate to finále, že oslavujú to, že ste dobehli do toho štadiónu a že bežíte a idete k tej cieľovej páske. A ten oblak svedkov si predstavte takých piatich Willyov, čo vás predbehli a už tam dávno sú a vy sa ešte trmácate proste, pijete 10. juice a ešte nejak dobiehate a oni už tam stoja, lebo dobehli, pozerajú sa na vás a tlieskajú vám. Ako vbehnete tými dverami do štadiónu a bežíte ešte to posledné kolečko a bežíte do cieľovej pásky, tak už fandia s tým ostatným zástupom. A autor listu Hebrejom v tej predošlej kapitole v 11. hovorí, vymenovával ľudí, ktorí to mali naozaj ťažké v živote. Boh im slúbil veci, ktoré za svojho života mnohé ani nezažili, nevideli, ale bežali ten svoj život s vierou, že Boh to urobí, že Boh dodrží to, čo slúbil, aj keď to tak nevyzerá. A menuje tam rád, radom, celú kapitolu hrdinou viery. A potom hovorí, že títo hrdinovia už nás dobehli a teraz pozerajú na nás, ako my bežíme. A sú nie našou porotou, nie sú ani našimi sudcami, nie sú ani niekým, kto nás má zdeptať, ale sú našimi pozbudzovačmi. Sú oblak svedkov toho, čo robil Boh, ale sú okolo nás a pozbudzujú nás v tom behu, v ktorom bežíme. A potom hovorí, že čo máme počas toho behu robiť a pokračuje, hovorí, upierajme zrak na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery. Pre radosť, ktorá sa mu ponúkala, pretrpel muky na kríži, pohrdol potupou a teraz sedí po pravici Božého trónu. Takže prvá vec, ktorú on hovorí, je, že bež a nikdy neprestaň. Bež a nikdy neprestaň. Stále utekaj. Si vo finále, si v tom štadióne, tí, čo dobehli, ťa pozbudzujú, bež a neprestaň. Ale druhé hovorí, že dobre, nestačí iba povedať, treba aj niečo robiť, pretože keď bežíš, musíš sa nejak zmotivovať, musíš nejak premýšľať o tom svojom behu, musíš niečo urobiť so sebou. Neviem, aké finty máte vy, čo beháte dlhé trasy, že čo robíte už tých posledných 500 metrov alebo posledný kilometer behu. Neviem, máte nejakú fintu? Čo si poviete? Musíš mať mentálny cieľ v hlave, že prečo to robíš, alebo prečo práve bežíš. Hej. Hej. Dobre, poviem na mikrofón, že mentálny cieľ potrebujeme mať v hlave, dôvod, pre ktorý bežíme. Inak to je zaujímavé s tým behom. Teraz ja budem tak znieť trošku ako nevzdelaný v tomto, lebo nebehám, ale existujú okrem tých polmaratónov, maratónov aj nejaké ultramaratóny. A ešte také nejaké náročnejšie, kde sa beží strašne dlho. A jedna z vecí, ktorá vám pomáha, je to, že máte niekoho, kto beží s vami, kto vám udáva tempo. A čo som pozeral dokumenty o niektorých týchto ultramaratoncoch, tak majú niekoľkých ľudí na rôznych etapách svojho behu, ktorí rôzne s nimi bežia. Lebo nemajú šancu si sledovať, či bežia dlho, pomaly, ale beží s nimi niekto, kto vie, akým tempom má bežať a oni ho nasledujú. A potom nasledujú niekoho iného a v konečnom dôsledku dobehnú úspešne. Čiže je tam silná motivácia, vedia, prečo to robia a majú nejakú stratégiu. Majú ľudí okolo seba, ktorí im v tom pomáhajú. A ten list Hebrejom v tej
v tom prvom verši hovorí, že bežte, máte svedkov, ale v druhom hovorí, niečo robte, upierajte zrak na Ježiša. Hovorí, že pracuj na svojej motivácii. A potom hovorí, že Ježiš mal motiváciu. Hovorí, že pre múky, ktoré pretrpel na kríži, pre radosť, ktorá sa mu ponúkala, pretrpel múky na kríži. Lebo si môžete klásť otázku, že ako Ježiš bol schopný dobehnúť cestu, ktorú dobehol. Aký mal dôvod, aký mal motív. Jeho cesta na zemi trvala 33 rokov. 33-ročná cesta, čo jemu dávalo silu, aby dobehol cestu, ktorú mal prebehnúť. Niekedy sa dívame na Ježiša ako na takého, ktorý... Kto je Boh? Akože nebudeme ho lutovať, nie? Niekto ho lutuje, ale niekto povie, že však je, dokonca niekto si z toho robí srandu, že však Ježiš zomrel v piatok a vstal v nedeľu, takže neobetoval svoj život, ale iba víkend. Že Ježiš obetoval víkend. A niektorí seriózne s tým narábajú, že a čo? Však je Boh. Ale keď sa pozeráme na to, čo sa dialo s Ježišom, predtým, ako mal ukončiť ten svoj beh, tak vidíme, že sám... kým sa to poprekláva do angličtiny, tak, že tam je sám a potí krv a je na smrť vydesený alebo skľúčený. Sa trápi a hovorí otcovi, že prosím ťa, ak môžeš, tak to zober. Zober zo mňa. Najradšej by som tam nešiel. Takže vidíme Boha, o ktorom by niekto povedal, že obetoval svoj víkend, ale vidíme ho nie hrať nejakú pózu, ale vidíme, že naozaj to, čo sa ide udiať, je strašne bolestivé pre neho. Je to veľmi ťažké. A kladieme si otázku, že čo bola jeho motivácia, aby tam vydržal, aby to urobil. A vidíme, že pre radosť, ktorá sa mu ponúkala, to bolo to, že jeho motiváciou boli zachránení ľudia. Jeho motiváciou bol vykúpený Izrael, vykúpený Boží národ, vykúpený pohania, vykúpený ty a ja. Keď rozmýšľal, že ako dobehne tú poslednú časť, tak okrem poslušnosti k svojmu otcovi, to, čo videl skrze pohľad svojho otca, si bol ty. To bol tvoj život. A autor listu Hebrejom hovorí, že rovnako ako Ježiš mal motiváciu, a to bola záchrana ľudí, tak my keď bežíme, tak máme ako motiváciu to, čo Ježiš urobil. Pozerajme na ňo, ako on sa zaprel, ako on videl väčšiu, širšiu perspektívu. Tá Ježišová poslušnosť a odvaha nebola preto, že by absentoval strach. Dokonca on ako Boh neabsentoval strach. On videl širšiu perspektívu. On videl, čo je v cieli. A to ho motivovalo vydržať. A tak aj hovorí autor listu Hebrejom, zachovávajte si perspektívu, kam bežíte, prečo robíte to, čo robíte. Hľadajte motiváciu, pozerajte na Ježiša, ktorý urobil to, čo urobil pre vás a pozýva vás, aby ste bežali rovnaký beh. A môžeš dať ďalej, Timo? My často ako ľudia bežíme buď jedným smerom krátkodobo, ako moje husle, jedným smerom krátkodobo, alebo dlhodobo rôznymi smermi. Jedným smerom krátkodobo alebo dlhodobo rôznymi smermi. Že z dlhej perspektívy 30 rokov vidíme, že striedame veci. Ale to, kde nás pozýva tá téma pútnika a to, o čom hovorili aj list Hebrejom, je ísť dlhovú cestu jedným smerom. Nie krátku, nie rôznymi smermi, ale dlhú cestu jedným smerom. A to je niekedy tak ťažké. Je to tak ťažké, najmä pre nás moderných Slovákov, ktorý máme vo všetkom na výber. Nepáči sa ti operátor mobilný, vybereš si iného. Nepáči sa ti byt, kúpiš si vedľa, alebo si kúpiš dom. Nepáči sa ti robota, není problém. To není ako kedysi, že si dostala 50 rokov v jednej fabrike. Proste môžeš zmeniť robotu, môžeš zmeniť krajinu. Dnes už žiaľ, môžeš čokoľvek zmeniť. Ale to, do čoho nás pozýva Biblia, alebo Ježiš, že ísť dlhú cestu jedným smerom. A veľmi silným nástrojom na nej nám bude motivácia. Motivácia, ktorú máme. Ináč pri tej motivácii asi skoro vždy spomeniem na koncert, ktorý mali, neviem, či 5-6 rokov dozadu, Foo Fighters, niekde, myslím, že Švédsko, alebo nejaký sever Európy. Počúvate niekto Foo Fighters? Hej, tam aspoň jeden. Nirvanu poznáte? Starú kapelu. Tak ich bubeník... Potom, čo Kurt Cobain zomrel, tak založil Foo Fighters a tam spieva s gitarou. Nenormálnu energiu majú a mali koncert niekde na severe Európy a sa stalo to, že hneď asi pri druhej alebo tretej pesničke, on jak energicky tam pobehoval a skákal, tak nedoskočil niekde a spadol z pódia. Ale nie takého, ale fakt veľkého pódia a zlomil si nohu.
normálne Dave Grohl, ten spevák. A už to vyzeralo, že dlho tí ľudia čakali na ten koncert a vyzeralo to, že ten koncert zrušia, ale nezrušili ho zatiaľ. Zobrali Davea na rengen a tí jeho kamaráti v kapele ďalej zabávali publikum. Takže niekde na YouTube to aj nájdete, ako tam zabávajú to publikum. A potom je zrazu prestrih a vidno, ako Dave sa vrátil späť na to pódium s tou zlomenou nohou. Ešte doktori okolo neho behajú, ho tam proste ošetrujú. Mám dokonca pocit, že ešte tam na pódium tam majú ten rentgenový snímok a pozerajú sa na to. Ako všetko za pochodu. Ešte mu sadrovali nohu za jazdy. On si sadol na stoličku, nohu si vyložil, dal si tu jeho gitaru, nastavili mu mikrofón a išiel celý koncert. Proste noha, nenoha. Ale úplne si ho viem predstaviť, že príde domov a žena mu povie, že vynie smeti. On povie, čo ti? Má zlomenú nohu, nevidíš. A to je ono, že smeti nie sú motivácia na to, aby ste robili niečo so svojou zlomenou nohou, ale tí fanúškovia, ktorí nechcete sklamať, tak to je motivácia. A pri tej dlhej ceste jedným smerom treba hovoriť o motivácii. Treba si pripomínať, osviežovať, že prečo som na tej ceste a prečo má zmysel ísť tou cestou. A hovorí ten autor Hebrejom, že pozeraj na Ježiša, stále pozeraj na Ježiša a keď toto budeš robiť, tak to ťa podrží na tej ceste. A preto napríklad jeden z dôvodov, prečo sa dookola, jak niekto by povedal, jak také ovečky, hej, že stále sa stretáme v nedele a počas týždňa a čítame Bibliu a modlíme sa spolu a pozbudzujeme sa. A tak, no preto, lebo sa motivujeme, lebo si pripomíname, čo Ježiš pre nás urobil, čo pre nás robí. Obrovskou motiváciou je počuť svedectvo človeka, ktorý vám povie, že čo Ježiš urobil v jeho živote. A niekedy také svedectvo je väčším pozbudením, ako keby som vám tu ja rozprával niečo mudré, strašne, ako ja vždy som mudrý. Nie, ale tak to svedectvo veľa spraví a zrazu vám to trošku podokrie, že aha, preto idem tam, kde idem, preto som na tejto ceste. A tá výzva dnes je tá, rozmýšľal som, ste tu niektorí, aj tí, čo počúvajú alebo pozerajú toto na YouTube, ktorí zatiaľ iba chodíte buď krátku cestu alebo rôzne smery a vás chcem pozbudiť, že našlapnite na dlhú cestu jedným smerom, správte rozhodnutie, tak jak sa tí chlapi, aj ženy krstili v lete, to je jeden zo spôsobov, ako vyjadriť, že idem na dlhú cestu jedným smerom. Ale na druhej strane toho spektra ste možno, že kresťania, ktorí máte v tomto jasno a ste na dlhej ceste jedným smerom. A nás chcem pozbudiť, že vtedy potrebujeme robiť iné s tým, čo sme počuli. Potrebujeme porozumieť, čo zažívajú tí ostatní. Čo sme súčasťou, akej dynamiky sme súčasťou, akej dynamiky sú súčasťou naše deti, naši kolegovia, naši kamaráti, tu navzájom, ako sme. Že sme tu pekne 2 hodiny spolu, ale každý z nás sa vráti do toho sveta, kde to kresťanstvo nie je ukážkové a kde ľudia nám úplne nefandia v tom, čo robíme, iba pokiaľ dáme peniaze na charitu, ale inak to nezaujíma, čo robíme. A mnohé ďalšie faktory idú proti nám. A tí, ktorí v tomto máme jasno, že ideme dlhú cestu jedným smerom, tak potrebujeme tu byť pre tých druhých a pomáhať im motivovať a udržať ich na tej ceste. A možno ešte taká jedna myšlienka, že dlhá cesta jedným smerom nás stojí našu prítomnosť. Stojí niečo v našej prítomnosti. Stojí to čas, ktorý tomu obetuješ, cesty, ktoré odmietneš, lebo ísť jednou cestou znamená neísť ostatnými cestami. Stojí nás našu prítomnosť, ale všetky ostatné možnosti nás stojí našu budúcnosť. Tak to povedal Ježiš. Keď nesúhlasíte so mnou, tak si to musíte aspoň vysporiadať s Ježišom, ktorý povedal, že on je jediná cesta, on je tá cesta. Všetky ostatné možnosti nás stojí našu budúcnosť. A ešte jedna vec, ktorú môžeme robiť spolu, a to je také malé intro, poprosím Timo. Na tých našich komunitách, ktoré mávame vždy ob nedele, preberáme nejaké témy, tak na najbližších, myslím, že to vychádza 7 komunít, by sme preberali putnické piesne. To sú žalmy od 120 až po 134. Povedal som 7 nedeli a ich tam 15, takže nie všetky prejdeme, iba niektoré. Putnické piesne boli piesne, ktoré si spievali verní Židia, ktorí putovali do Jeruzalema. A tí verní Židia putovali 3-krát za rok do Jeruzalema, išli tam na nejakú oslavu, išli si pripomenúť a oslavovať to, čo robí Boh. A tie piesne si spievali, kým šlápali hore. Ináč Jeruzalem je najvyššie položené mesto v Palestíne, čiže oni šlápali ako keby do kopca, čo aj symbolizovalo to, že život s Bohom je púť, je to cesta. A spievali si tieto žalmy, tieto piesne, ešte nie, tieto piesne, ktoré popisujú, dosť reálne popisujú život viery, že čím človek prechádza a zároveň aj poskytujú taký malý návod, že
Ako má človek si udržať motiváciu? A čo mu pomáha? Hovorí tam niektorý žalm o komunite, niektorý hovorí o výdrži, niektorý hovorí o tom, že kam upieraš svoj zrak. Tak vybereme 7 z nich a chcem vás pozvať, aby ste prišli, aby ste sa tým spolu s nami zaoberali. A teraz môžem dať ďalší ten slide. Jeden z takých spisovateľov, keď pozrel na tie žalmy, tak povedal, že sú také skromné. Ale lebo naozaj sú jednoduché. To není žiadna hlboká teológia. No, je to hlboká teológia, ale nie je to kvetnaté. Sú to pesničky, ktoré spievali. A on hovorí, že ale tá ich skromnosť je ako keby kontrast voči monumentálnosti. Že ako keby ste mali na výber, že buď ten žalm bude monument, to je, alebo pomník, alebo to bude stopa, ktorú necháte. A že monument hovorí, že sem som prišiel, tu som skončil, tu som zakotvil. Prišiel som, videl som, zvíťazil som, bodka, idem domov. Ale stopa hovorí, že sem som prišiel a tu som bol predtým, než som sa pohol ďalej. A že tie žalmy sú takými stopami. Nie sú veľké, sú malé, ale sú stopami. Hovoria o tom, kam tí putníci prišli predtým, než sa pohli ďalej. A nebolo by úžasné, keby naše životy a naša komunita mohli byť takými stopami v našom meste. Že ľudia neprídu a nepozrú, že tak takýto úsek života prebehol tento človek ako kresťan a to stačí. Ale keby mohli v tých našich príbehoch, bolavých aj radostných, vidieť stopy a povedať si, že tak túto na chvíľku sa ten človek zastavil, kým sa pohol ďalej. A išiel ďalej. A potom je tam ďalšia stopa. Nebolo by úžasné, keby sme mohli zanechať plné mesto stôp. A nebolo by úžasné, keby niektoré z nich mohli byť také, ako prvá veta prvého z tých žalmov, kde hovorí žalmista, tak Hospodinovi som volal v súžení a on mi odpovedal. Volal som a on odpovedal. Tak pevne verím, že toto bude to, čo zanecháme, že budeme okolo seba zanechávať stopy, ktoré budú podobné. Možno, že aj také, že k Hospodinovi som volal v čase, keď som sa mal zle a on mi odpovedal. Amen.